Aj tento týždeň polícia rozbehla celoslovenskú osobitnú kontrolu zameranú na objektívnu zodpovednosť. Dokumentovať sa budú tie porušenia pravidiel cestnej premávky, ktoré sú na základe analýz dopravnej nehodovosti hlavnými príčinami dopravných nehôd. Na území krajského riaditeľstva policajného zboru v Nitre bude kontrola vykonaná na území okresov Nitra, Šala, Komárno, Nové zámky, Levice a Topolčany. Polícia si po celom Slovensku posvietí na rýchlosť, nesprávne predchádzanie a nedanie prednosti v jazde. Policajný zbor aj touto cestou vyzýva motoristov k opatrnosti a ohľadu plnosti voči chodcom a cyklistom, nakoľko v poslednom období eviduje viacero dopravných nehôd, pri ktorých došlo k ťažkej i ľahkej újme na zdraví.